Len pred nedávnom sme vám, vážení diváci, priniesli záznam zo vzácnej zahraničnej návštevy z Kene v základnej škole Andreja Kmeťa v Žarnovici. Na programe máme návštevu ďalšiu. Uskutočnila sa ešte v roku 1993. Skôr to ani nebolo možné, pretože bežal ešte len prvý školský rok existencie školy. Kým žiaci 27. apríla 1993 čakali na návštevníka, tak ako pred mesiacom im zahrali divadielko Mária Trnková, Petra Budinská, Jana Šopová, Jozef Žigo a Martin Abraham. Tentokrát to bolo o červenej karkulke. Očakávaným hosťom bol slovenský spisovateľ a dramatik Anton Marec. Vyštudoval pedagogickú fakultu, mal práve 40 rokov a žil v Novom Smokovci. Pracoval ako horský záchranár, chatár, horský vodca a začínal podnikať v cestovnom ruchu. Skúsenosti s tatranským, ako aj iným vysokohorským svetom, sa odrazili v jeho literárnej tvorbe. O tom vám však porozpráva aj on sám, tak, ako to urobil pred rokmi na besede so žiakmi Žarnovickej základnej školy Andreja Kmeťa. Ty máš dnes narodeniny, teším sa veľmi. No ale poď, kúpila som ti tarček. Dúfam, že sa ti bude páčiť. Tá je ale prekrásna. Kúpila som ju len a len pre teba. Za to, že máš 8 rokov. Katka, ja ťa budem asi volať Červená čiapočka. Tak ti tá Červená čiapočka prísť. No ale Katka, nebudem ťa dlho zdržiavať. Ochorela nám stará mama. No, tak jej pošleme. Dnes. Nás. Dobrý deň, páno. Dobrý deň, aj dobrý Červená čiapočka. Kde si si sa vybrala? Kde? Idem u starej mame. Ochorela nám. Kde si býva tvoja stará mama? Pôjdem táto podničkom, cez horu, cez les. A tam neďaleko býva moja stará mama. Pozri sa na lúku, aké sú krásne kvety na nej. Taká je starej mame. Mamička je to prešáza, ale stará mama by sa potešila. A tak červená čiapočka začala zbierať. Voz začal rýchlo utekať k starej maminu domčeku. Tu je. Ja červená čiapočka. Vstup, babulka, teraz nie sú zamknuté. Čože si ty zapíše, či dobre vidím? Veď ty si boh. Verím, že som a hladná, ja ťa zoženiem. A tak boh zohral starú. Zatiaľ červená čiapočka rýchlo našla stratený podeniček a rýchlo išla. To je ja, červená čiapočka. Sú babulka, nie je zamknuté. Dobre, kde stará mama? Doniesla som ti odeniky. Stará mama, a prečo máš také mnohé uši? Aby sa ťa lepšie počula. Stará mama, a prečo máš také veľké oči? Aby som ťa lepšie videla. Stará mama, a prečo máš také veľké ústa? Aby som ťa mohla lepšie zožrať. A vlk zjedol aj červenú čiapočku. Zatiaľ išiel okolo hora. Už zďaleka počuje. V domčeku, kde bývala stará mama, niekto drevo pili. Natúkol cez okienko. Čo to? Vnútri tak do drevo pili. Preskočím. Na miesto starej mami je tu vlk.
zožila starú mamu a zelenú žiabočku. Presvedčím sa, rozpáram mu rucho. A stadia podpis na kolej červená žiabočka a stará mu horálku. Poďte, naháďme do brucha kamene. A potom mu sa zašijeme brucho. A tak sa išli schovať za ramček a čakali, čo sa bude s vlkom diať. Vlk, ten sa zatiaľ zobudil. A tak s nohy na nohu sa vytak stal vlkom. Ale, ej, ale som sa nazeral po tom obede. Ako si sa vysmedol. Musím sa ísť trochu na... A tak... Tak skadol len z nohy na nohu. Dostal k studničke. Tam si povedal. Veruže, musím sa nať, lebo som strašne vysmedol. A vlk sa išiel na nohy. Lenže čo? Ťažké kamenilo stiahli do vody. A tak vlk sa utopil. Červená čiapočka, stará mama a ujo hora sa radovali. No a na vrbe bol zvonec a rozprávky je koniec. Anton Marec je dnes invalidný dôchodca. Prvú poviedku uverejnil ako 20-ročný, o ďalších 10 rokov napísal prvú knihu. O svojich spisovateľských začiatkoch a spôsoboch sa podelil s mladými poslucháčmi v Kultúrnom dome v Žarnovici v roku 1993. Potom sa už jeho tvorba začala meniť na záznam vážnych premien spôsobených silou kapitálu a ľudskej márnomyselnosti, čo v posledných desaťročiach neobišlo ani Vysoké Tatry. Anton Marec je autorom 30 kníh. Okrem poviedok je to aj literatúra faktu, história, povesti a legendy. Niekoľko jeho kníh bolo vyznamenaných cenou literárneho fondu, cenou pre detské knihy Bibiana a inými cenami. V roku 2018 mu bola udelená cena primátora mesta Vysoké Tatry. Okrem kníh napísal ešte aj niekoľko rozhlasových hier. Počas besedy v roku 1993 mu žiaci kládli veľa otázok, spisovateľ odpovedal pohotovo a s humorom. Niektorí si zakúpili aj jeho knihy a požiadali o autogram. Piataci si nechali podpisovať slohové úlohy, napísané podľa jeho poviedok. Nevidno aj monokly, ktoré pribúdajú s počtom ľudí. Ale už bocianie perspektívy najvyšších komínov modrá modru odkrýva. Zlodej životov, farieb a tvarov prírody. Sú bežní ako tma v rohu vankúša. Vojnové svinstvá nechcú od koríta. Hlasné ticho pred potopou číslo 2. Vraj, keby nebolo zlého, ako by sme spoznali dobré? Za takéto poznanie je drahé školné. Materinská moja reč, taká si mi milá, ako by ma moja mať menom oslovila. Ako by ma žena ju
vítam. Ja sa prihovorím k vám, žiaci. K vám, žiaci, iste ste si pripravili otázky po tvorbe nám postavím do prežera spisovateľa Antona Marca. Viem o tom, pretože knihy, jeho knihy kolovali po triedách pani učiteľky na vyššom stupni. Ja to mám 8 ročníku a aj pani učiteľky, ktorú máš 8 ročníku, vás oboznamovali v priebehu posledných mesiacov s tvorbou pána Marca. Takže pevne verím, že otázka bude veľmi veľa. Dnešná atmosféra, ktorá myslím, bude dobrá, nám všetkým dodá znova chuti vrhnúť sa na čítanie kníh. A už ukončím. Prajem vám príjemné dopoludne a pekný umelecký zážitok z tejto besedy. Odovzdávam slovo pánu Marcovi. Milí žiaci, isto nechodíte do žiadne vece, každý deň spisovateľ dneska prišiel, volá sa Marec a prišiel v apríli. A je to zaujímavé, ktorý ste si mali všimli. Ako vidíte, aj spisovateľia sú úplne obyčajní ľudia. Ničím iným sa neodlišujú od iných, ale tam je tým, že trošku viacej vnímajú isté veci, ktoré ostatní ľudia možno unikajú. A nielen, že ich vnímajú, ale dokážu ich istým spôsobom nejako sebe pretaviť, nejakú takú podobu im dať. A dať im podobu takú, že ľudia potom pri čítaní istých príbehov, či už poviedok, či nového, či románov, ako by znova prežívali svoje životy, ako by znova prežívali príbehy, ktoré stojí za to prežiť. A nielen ich prežívali, ale si aj odnášali z týchto príbehov isté poučenie, isté duševné obohatenie a istú vieru, nejaké hodnoty a nejaké pravdy. No, keď sa tak na tým zamyslíme, dá sa povedať, že vlastne každý z nás je istým spôsobom spisovateľa. No každý z nás vlastne žije dva také životy. Jeden ten život je každodenných povinností, každodenných stretnutí, každodenných práce. A potom iste každý z nás žije aj taký život, do ktorého nikto, ale boli veľmi, veľmi malý počet tých najbližších ľudí má prístup. No každý z nás si dajme tomu večer, na nejúto chvíľku, keď zvážuje, aký bol dnešný deň, čo som zažil. A keď som niečo zažil, bolo to také zaujímavé, čo som si z toho odnesol, aké poučenie. Zopakujem svoje chovanie aj na budúce, alebo sa budem chovať ináč. Hovoril som pravdu, nehovoril som pravdu, prečo som ju nehovoril. Každý z nás si isté takéto otázky kladie a každý z nás aj cíti nejakú potrebu tieto zážitky zachytí. No niekto to urobí tým, že napíše nejakú báseň, zloží pieseň, alebo sa pokusí namalovať obraz, alebo len prosto tým, že to svojmu najbližšiemu kamarátovi, alebo kamarátke, alebo otcovi, alebo mame vyrozpráva. A potom už mu je ako sa ľahšie, potom sa mu zdá, že to na novom prežil, po novom to prežil a že ten zážitok aj jeho nejako obohatil. A takto nejaká troha nám bola aj so mnou. Ja som tiež, možno ešte tým, že som vlastne od mladá robil pomerne takú atraktívnu, zaujímavú a dosť možno aj takom zrušujúcom prostredí v Tatrách, tak možno aj toto vo mne umocnilo, že som nejako pocítil potrebu tie bohaté zážitky, ktoré som či už pri tej svojej práci na tatranských chatách, alebo pri horolezeckých túrach, pri lyžiarskych túrach, pri horolezeckých zájazdoch do vysokých hôr, ako sú Kaukaz, Alpy alebo Pamír, že teda som cítil nejakú vnútornú potrebu tie zážitky na novo predstaviť, na novo prežiť a dať im nejakú podobu. Samozrejme, že tvorba spisovateľa, ak teda už sa dostali na istú úroveň,
nie je len prostou reprodukciou jeho zážitkov. To nie je tak, že spisovateľ príde večer domov a teraz všetko to, čo zažil, počul a urobil, tak položí na papier a vznikne poviedka alebo vznikne novela. On musí svoje zážitky istým spôsobom usporiadať. A nie len teda zážitky, ktoré priamo zažil, ale aj tie zážitky alebo príbehy, ktoré sa zrodili v ňom sám. Najprv som samozrejme začínal tak skromne, že som tie prvé poviedky uverejňoval v novinách, vysielal ich rozhlas. Neskôr, približne pred takými 14 rokmi, som sa pustil do prvej knižky, tá vyšla v roku 82 a volala sa Na hrebení výchry, sa bola to taká krátka novela. Neskôr som vydal ďalšie knižky, Stopitulané zvery, to boli poviedky, Za vrchol vrchol, novela Kroky proti vetru, takisto novela. To boli všetko knižky určené viac takých dospelých čitateľov. No samozrejme, že som písal, alebo teda začal, alebo keď mi vydavateľstvo Mandaleta ponúklo, tak som sa začal venovať aj tvorbe pre deti. No a pre deti, respektíve pre mládež, sú vlastne dve moje knižky. A to je knižka o horách, o horolezectve, o histórii dobývania najvyšších štítov Himalaja. Knižka, ktorá sa nazýva Zóna odvahy. A knižka, ktorú aj tuto vidíte, keď niekto by ma zaujíma, môže si to tam kúpiť. Knižka Tatranskej povesti Zlato odkrývanie. Môžem sa pochváliť, že v Lani som dostal za túto knižku aj cenu spolu spisovateľa. Výročnú cenu.